Dobre, ahojte. Dneska som na hrade Lietava a zaparkovali sme v Lietave. Dá sa tu prísť aj z Lietavskej Svinej a z Brezjan. Je tu aj krásny výhľad. Dá sa tu ísť ako na prechádzku. Z Brezjan sa tu dá prísť aj na túru. A môžete tu aj prísť s obsom. V diaľke vidíme Ovčiarsko, Bytarovú, Lietavu alebo Štierchovú. Vidíme aj Hajk a Závodie. Môžete sa trošku aj porozhliadať. Máte tu aj pohostinstvo, máte tu aj ihrisko, čiže je tu veľa tých atrakcií. Ak vás toto video zaujalo a chceli by ste tento hrad navštíviť, hrad sa nachádza pri Žiline a viaže sa k nemu zaujímavá povesť o statočnom farárovi, ktorý bol taký frajer, že sa postavil proti Tatárom, aby zachránil ľud. Ak chcete vedieť, ako to dopadlo, dozviete sa to na tomto linku.